telefonickom spojení sme v tejto chvíli s Andrejom Hrnčiarom, primátorom mesta Martin. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Príjemný ako príjemný. Pre nás tu v Bratislave možno viac ako pre vás, pán primátor, vo vašom meste. Vieme, že ho zasiahla prívalová vlna približne o 9 ráno. Čo všetko ste v prospech obyvateľov mesta a ochrany ich majetku už odvtedy stihli vykonať? Tak krízový štáb zasadá nepretržite prakticky od nedele. Sme 24 hodín na nohách, stále sme v teréne. Ja som presvedčený, že sa nám situáciu podarilo zo strany mesta zvládnuť. Mali sme problémy, pretože v nedeľu bol problém zohnať piesok a vreciach, pretože tá prívalová vlna prišla vlastne v dvoch fázach. Prvá bola v nedeľu, druhá bola dnes a vytopilo mestskú časť Košuty a museli sme to riešiť, mali sme nedostatok materiálu, ale našťastie v pondelok sa to všetko podarilo zabezpečiť. O situáciu sa zaujímal aj minister obrany, ktorý poslal do Martina vojsko. Včera nás navštívil minister vnútra, skontroloval spoluprácu medzi jednotlivými zložkami a som presvedčený, že tá situácia sa zvládla a že bude lepšia. Pán primátor, viem samozrejme aj z mojich návštev vo vašom regióne, vo vašom meste, že sa snažíte vytvárať podmienky pre turizmus. Má to byť jedna z oblastí, ktorá by mala oživiť vôbec celú situáciu v Martine. Boli nejako zasiahnuté povodňami tieto kapacity? To znamená, je ohrozené nejakým spôsobom ich prevádzkovanie? Vieme, že máte v okolí Martina, v okolí mesta viaceré strediská, sú to Martinské hole, je to Valča, kde sa vykonávajú aj počas letných mesiacov rôzne turistické atrakcie, rôzne turistické aktivity? V súčasnosti nemám žiadne informácie, že by boli zasiahnuté tieto prevádzky alebo strediska, ktoré poskytujú služby v oblasti turistického ruchu. V podstate najväčší problém bol ten, že prívalové dažde a povodňové vlny zasiahli dediny, obce nad Martinom a vlastne prívalové vlny z týchto obcí, ktoré boli postihnuté oveľa viac, ako sme boli postihnutí, my zasiahli naše mesto. Takže toto bol celý problém, ale škody nebudú až také katastrofálne, ako sme predpokladali. Mohli by ste pomenovať niektoré tie obce, ktoré teda naozaj boli zasiahnuté výnimočnými prívalovými vlnami? Tak určite to je obec Dražkovce, obec Diaková. Včera prívalová vlna zasiahla obec Sklaviňu. Viem, že boli veľké problémy aj na Hornom Turci, obec Turček, Sklené. V podstate celý Turiec zažil takú povodeň, akú si nepamätajú ani storoční ľudia, ktorých sme sa pýtali, teda, že či v histórii pamätajú takúto povodeň. Takže ľudia si naozaj takúto vlnu, ktorá zasiahla Turiec, nepamätajú. Preverilo to aj naše schopnosti. My sme, samozrejme, ako som už spomínal, situáciu sme zvládli, ale musím sa priznať, že sme prišli aj na nedostatky, ktoré musíme v prípade ďalších takýchto živelných pohrôm odstrániť. Jednoznačne budeme žiadať, a včera som o tom hovoril aj s ministrom vnútra, lepšie technické vybavenie napríklad dobrovoľných hasičských zborov, ktoré naozaj odviedli skvelú prácu, úplne úžasnú, pretože profesionálov toľko nie je. A keby sme nemali dobrovoľných hasičov, tak si neviem predstaviť, ako by sme túto situáciu zvládli. Ešte teraz počerpávajú domov z pivníc, bytových domov. Naozaj sa prejavila veľká súdržnosť ľudí, že obce, ktoré boli postihnuté, telefonovali starostovia, že chceli poslali dobrovoľných hasičov, ktorí neustále 24 hodín denne, celú noc boli v uliciach, stavali norné steny, dávali piesok do vriec, naozaj sa prejavila skvelá súdržnosť. Pán primátor, srdečná vďaka za vaše informácie. Určite máte plné ruky práce aj v týchto chvíľach. Možno posledná otázka, veľmi krátku odpoveď a poprosím, aké počasie momentálne v Martine, hrozí ešte, že by niektoré zrážky mohli spôsobiť opäť problémy? No, pred chvíľou sme mali dážď, kde sa naozaj ktorý príde, je zamračený, ale podľa posledných predpovedí neustále voláme na slovenských hydrometeorologických úrad. Veríme teda, že dažde nebudú a
Samozrejme vám to prejame, pán primátor. Srdečná vďaka za vaše informácie. Pekný večer.